Ahojte. Naše potulky po 5-hviezdičkových slovenských horských hoteloch dnes završíme v Tatrách, konkrétne v Grand Hoteli Kempinski High Tatras. Tento hotel som si nechala ako úplne posledný, pretože pre mňa je to jednoznačne najlepší hotel na Slovensku a všetky služby, ktoré tento hotel ponúka, naozaj plne zodpovedajú 5 hviezdičkám. Ak chcete v tomto hoteli stráviť úplne ten najkrajší čas v roku, tak práve Vianočné sviatky sú tým najideálnejším časom, kedy tento hotel treba navštíviť. Tak ako aj v predchádzajúcich videách, aj tu začneme jedlom. Raňajky sa podávajú až do 11. Výber na raňajky je úplne že naozaj dokonalý. Nájdete tu studený bufet, teplý bufet, čerstvé ovocné zeleninové šťavy. Pri príchode hneď máte pripravené čerstvé smoothie, nechýba šampanské, nielen pre dospelých, ale dokonca aj pre deti. To môžem povedať, že je v jedinom 5-hviezdičkovom hoteli na Slovensku, kde sme teda mali vždy na raňajky šampanské aj pre detičky, takže toto oceňujem veľmi. Okrem toho, že tu nájdete naozaj veľa čerstvého ovocia, zeleniny, rôzne salámy, pripravujú rôzne nátierky, vynikajúce šaláty a hlavne oceňujem to, že sa snažia prispôsobiť ponuku sezónnosti. Čiže ak je napríklad teraz zima, tak nájdete tam aj jaterničky a zase na jar napríklad pripravujú rôzne dobroty z medvedieho cesnaku. Teraz už sme sa však presunuli z raňajok k večerám. Večere si môžete objednať hneď pri rezervácii pobytu formou polpenzie, čiže máte trojchodové menu, vyberáte si buď polievku alebo predjedlo, nasleduje hlavný chod a dezert, alebo si môžete vybrať jedlo z klasického à la carte. Či sa rozhodnete pre jeden či pre druhý spôsob, verte mi, že sklamaní určite nebudete, pretože tak výborné jedlá, aké pripravujú tu, naozaj nájdete len málo kde. A môj názor je jednoznačne taký, že kuchári v tomto hoteli by si určite zaslúžili aj michelinskú hviezdu. A hovorím to s plnou vážnosťou, pretože sme už nejaké tie michelinské reštaurácie navštívili. Takže naozaj jedlo v tomto hoteli je vynikajúce. Predjedlá, polievky, hlavné jedlá a dezerty sú takisto úplne že top. Teraz sa už pozeráme na naozaj za mňa úplne nádherné výhľady. Či už máte izbu otočenú do doliny, alebo máte izbu otočenú na jazero, ten výhľad z hotela je naozaj vždy úplne úžasný. My, ako viete, cestujeme s detičkami, takže za mňa je super to, že v hoteli nájdeme aj detský kútik. Ak by som mala byť trošku kritická, tak by som povedala, že by bolo fajn, ak by v tomto kútiku doplnili nejaké nové hráčky, lebo niektoré už sú tam naozaj roky, lebo chodíme tam už roky, takže preto viem, že mnohé tie hráčky by už bolo fajn, keby vymenia a celkovo by bolo dobre, keby ten kútik trošičko tak zrenovujú. Čo sa týka ubytovania, tak v hoteli sa môžete ubytovať v izbách alebo apartmánoch. Zase záleží od toho, čo od toho ubytovania očakávate, či vám stačí základná izba, ktorá je určená pre 3 osoby, alebo ak cestujete s rodinou, tak zase je vhodné buď si zaplatiť 2 prepojené klasické izby, čiže máte 2 takéto klasické deluxe izby, buď s výhľadom do doliny alebo na jazero, podľa toho, ako si zvolíte, alebo si môžete zvoliť apartmán. Majú 4 druhy apartmánov, ktoré sú určené práve pre rodiny s deťmi. Okrem toho, hotel ešte teda ponúka 2 také exkluzívne apartmány, je to novomanželský s výrivkou, no a samozrejme úplnou topkou je prezidentský apartmán. Čo sa týka vlastne Kempinského, tak Kempinský patrí do skupiny GH Discovery. Určite sa oplatí byť členom, ak cestujete tak ako my, tak ak budete členom tohto klubu, získate množstvo výhod a vďaka tomu potom získavate množstvo benefitov, napríklad takéto výborné pralinky či makronky a takisto uvítanie hneď pri príchode nielen pre dospelých, ale aj pre detičky. Takže sú to možno také drobnosti, ale hlavne tie deti to najviac poteší a samozrejme aj dospelého poteší, ak ho na izbe čaká napríklad fľaška sektu pri príchode. Takže naozaj byť členom tohto klubu sa za mňa oplatí. Tu na už vlastne môžeme vidieť výhľad z izieb, ktoré sú otočené do doliny. Niektoré izby majú aj balkón, niektoré sú bez balkóna. Balkón je samozrejme za príplatok. Grand Deluxe izby sú zase väčšie izby a majú ešte aj svoj vlastný šatník, takže
Ako vravím, vždy záleží od toho, kto čo od toho očakáva. Čaj pre dvoch sa určite oplatí objednať, to bolo na predchádzajúcom, no a toto je samozrejme ikonický obraz, ktorý nezameniteľne patrí k Grand Hotelu Kempinski. Čo sa týka wellnesska a celkového relaxu v hoteli, tak spáčko je naozaj za mňa úplne že skvelé. Najlepšie na celom spáčku je práve výhľad na jazero a na celú tatranskú prírodu. Je tu veľký plavecký bazén, ktorý je naozaj plnohodnotný bazén, dokážete si tu bez problémov zaplávať. Je tu výrivka, dostatok miesta na relax, nechýbajú sauny v saunovom svete naozaj, ako môžete vidieť, niekoľko. V hoteli sa takisto nachádza fitko, čo je zase pre tých, ktorí milujú šport, úplne že super. A takisto sa v spáčku nachádza aj tzv. VIP spa suita, kde si môžete zaplatiť úplne súkromie, máte tu svoju výrivku a dokonalý výhľad na Tatry. Takže ak túžite po skutočnom relaxe, prídite určite navštíviť toto spáčko. Takisto množstvo spa procedúr, ktoré tu ponúkajú, stojí za to nielen pre ženy, pre mužov, ale takisto aj pre najmenších. V spáčku môžete samozrejme okrem konzumácie nápojov si aj objednať jedlo, takže v tomto hoteli nebudete naozaj nikde hladní, či na izbe, či v spáčku, či v reštaurácii, či v lobby bare, naozaj jedlo je všade ikonické. Ja ďakujem hotelu za krásne darčeky, ktoré sme dostali a vždy sa veľmi do tohto hotela teším, pretože je to náš druhý domov, ako my všetci hovoríme. Takže toľko pár slov z Kempinského. Ak dáte like, potešíte a najviac poteší odber. Krásne sviatky.